Normálne, čo sa mi dneska stalo, tak to bolo v piči. Idem do Trnavy kvôli tomu, že sme chceli prezúť gumy na aute. Objednal som elektróny, 600 eur ma stojí tie elektróny. Prídem tam a ten majiteľ mi vraví, že až teraz zistil, že ten jeden elektrón z tých štyroch je menší. Čiže... že tam jebali úplne zbytočne. Ono prezil Irenky na auto aspoň. Nemecké elektróny, vieš. Čo iné mne môže z Nemecka prísť, jak jeden dojebaný elektrón. To len mne sa môže stať do piče. On ešte aj vraví, ten Marek, ten majiteľ autoservisu, že to sa im ešte nestalo. Proste príde žolko a jak si ticho ostal, keď ti povedal nemecké. To musel povedať, že keby viem, že sú z Nemecka, tak ich ani nechcem. Zlato, ja nemám motorku, ja mám 18-ky, nie 13-ky. Čo ti je, ve? Miesto 13-iek mi prišli 12-ky. To je halus. Babeta, no. Ja sa tomu rozumiem, či čo? Babetu máme novú. Ale prestaň! Čo brešeš? Za to, že iný brešu musíš aj ty do piče? Či čo? Priprav sa na to psychicky. Musím ešte si tam malé 4 cigy. Jaj, rozteč. Drobaky mi kedy padol. Rukavice za tých 8000, ale nemôžem vyťahnuť len 700. No po dole teda. Hej. Erika taká, že... Počúvaj, normálne ma odjebalo. Keď sme sadali, že ideme preč, vieš? Tak Erika taká, že čo všetci čumia, že... Boha, jak to povedala do piče? Ja jej, že strca. A ja, že to im ako ukážeš? A ona iba tak, že... Vieš, že fakera. A že strca. To komu? To ona neukázala a ja sa... Ona, že... A čo im spravíš? Alebo nejak som sa spýtala. Ona, že strca, nie? A to im ako ukáže, že ona iba takého fuckera mi ukázala, že strč sa, vieš. Do piče, počkaj. Tieto disky. Tieto elektróny som si objednal. Neviem, akú objednal Rostež, vôbec neviem. Tu sú asi 4 varianty. Počkaj. Erika má ten čaj, nie? Bono. Tak nemáme sitko, tak to robí s tom sitkom na cestu iný cene čaj. Tam pičuje v kuchyni. Lolec včera bol. A možno aj dneska dáme, ja by som dal. A ak by sme dneska prehovorili Eriku, tak môžeme dať aj lolko. Časy s tvrdými je v prvom rade halus. A mne je jedno, Peter, koľko tu je ľudí, pretože mám spolupráce, čiže ja som pohodička úplne. A dokonca chat, budúci týždeň idem riešiť to, čo ste chceli. Veľa ľudí ste mi písali, že chcete nejaký kód na Vaprio. Čiže budúci týždeň idem s tým šéfom riešiť Vaprio. Tak budeme mať nejaký možno kódik. Chcem to tak spraviť, že budete mať nejakú zľavu, keď sa zo mňa nakúpite, alebo takto. Čo je Vaprio? Likvidy, vieš? Väčšinou. Toto, do vapy. Ak chceš, tak môže sa pridať. Do toho ešte aj hicky fajči. Kokot. No tak, ty si úplne v piči. Ty už si úplne v piči. Pod na TeamSpeak. Čo nie, sám alebo s kým? Veď to sa chcem spýtať, že či môže ísť vyjebanec. Nice. Že zožeň ľudí dobrých, mi píše Grinderer. Lebo aj opice lepšie od neho. Toto by mohol byť. Tak nie. Nice. Jeden máme. On dal zase nie. Ak dal Bono nie, tak podľa mňa prejebe teraz. Dva po sebe. Počúvam, normálne mi včera ten kokot Čechu, čo sme hrali, tam dal na profil koment, že podpis, normálne mi dal podpis, nejaký dido. Čo je za kokota? Podpis? No mi dal, že sing by kokot nejaký. To je kokot.
To bol asi nejaký oný profik. Ja pôjdem na dopite smazať. Nechaj si tam podpis od Čečka. Čiže 4 upgrady mi vyjdu za jeden krát. 4. Ak padne 5, tak máme rekord. Žltý si mal obhajobiť, akože svojho oboru.